Až 5 miliónov ľudí zomrie ročne na následky fajčenia. Odborníci pritom nevarujú už len pred klasickými cigaretami. Na poplach bijú aj pri cigarách, vodných fajkách a elektronickej cigarete. Toto je 0,5 kilogramu dechtu, ktorý sa nazbiera v plúcach fajčera za 1 rok u takého fajčera, ktorý vyfajčí denne 20 cigariet. Napriek tomu si nikotín nedokáže odoprieť 36% Slovákov. Neodrádza ani fakt, že každý druhý fajčiar zomiera na následky fajčenia. Radí nás to na 4. priečku v Európskej 27. po Grécku, Bulharsku a Lotyšsku. Až 70% detí vo veku 13 až 15 rokov priznáva, že sú pravidelnými fajčiarmi. Dievčatá fajčia rovnako ako chlapci, priam na niektorých miestach vyskakuje číslo fajčiacich dievčat nad percento chlapcov. Populárne však nie sú už iba klasické, ale aj napríklad elektronické cigarety. Vyzerá úplne ako klasická cigareta, to je jej prvý negatívny moment. Druhý negatívny moment je, že obsahuje čistý nikotín. Odborníci kritizujú aj cigary a takisto aj vodné fajky. Tie sú podľa nich rovnako škodlivé. Aj náplne, ktoré idú do vodnej fajky, obsahujú tabak to až vo výške 30% a rovnako tam prichádza k procesu horenia. Nie je škodlivá. Prečo? Lebo to je voda, je čistá voda, ide dým sa z vodu. Voda je filtruje. Ak sa snažíte prestať fajčiť a stále sa vám nedarí, skúste kontaktovať napríklad odborníkov linky na odvykanie od fajčenia. Funguje každý pracovný deň od 17. do 19. Darina Mikolášová, televízia Markíza.